Želám vám pekný, krásny deň a vítam vás na dnešnej obhliadke domčeka nízkoenergetického v obci Lada. Nachádzam sa priamo v obci, stojím pred pozemkom, hneď za týmto živým plotom sa nachádza nízkoenergetický domček. O chvíľočku pohľad z východnej časti na tento domček plus pozemoček. Takže takto to vyzerá z vnútornej strany, stojím na pozemku. Dookola z dvoch strán ide tento živý plot, ktorý už môže mať aj 20 rokov. Ďalej môžete vidieť, že časť pred domom je upravená na parkovanie minimálne dvoch osobných automobilov, ktoré naozaj pohodlne s otvorenými dverami sa vojdu vedľa seba. Ďalej pred domčekom, ako aj pred každou izbou, je terasa, ktorá celý dom je orientovaný na juh, to znamená, že naozaj na tú terasu sa dá výjsť kedykoľvek. Do západnej časti sa nachádza rokov, takisto je tu aj plot. Do domu je zo severnej časti, takže teraz nech sa páči, vstúpime dnu. Hneď za dverami je vstupná chodba, ktorá je dostatočne priestraná na to, aby sa tu dala urobiť, alebo je tu priestor aj pre šatník vyhradený. Rovno z chodbičky je vstup na toaletu. Takto vyzerá toaleta. Z jednej strany je tu aj okienko, a z druhej strany nízko vlastne kondenzačný kotol, ktorý vyhrieva podlahové koryto. Je otvorená a je tu priestor určený na obývaciu časť, jedálenskú a kuchynskú linku. V tejto časti sú všetky pripravené prípojky na kuchynskú linku. Ďalej sa tu nachádza ešte vedľa kuchynskej linky sa nachádza taký malý priestor, kumbálok, ktorý môže byť špajs alebo komora. Sme na chodbe a prechádzam do zadnej miestnosti, ktorá je na západnej strane. Každá miestnosť má svoj vlastný výstup na terasku. Priestor, ktorý je určený na práčku, sušičku. Takto to vyzerá z druhej strany. Teď sme na chodbe a skôr ako prídeme do zadnej miestnosti, teda na východnej strane domu, je tu ešte jeden malý kumbálok, izbička, ktorá je určená zase na také bežné potreby domácnosti, ktoré treba skryť, ako si žahliaca doska alebo pozemok. Keď už vyrastie travička, tak to bude nádherný
spalovacej časti sa nachádza ešte aj tento krbík alebo krbopiecka od firmy Supra, ktorá sa chváli tým, že je to vlastne taký Mercedes, ako keby Mercedes medzi. Týchto krásnych dní, ako je aj dnes, viete výjsť rovno z kuchyne na terasu, dvere sa otvárajú úsporne, čiže nie krídlové, ale odsúvacie, že vyjdete na terasku a máte komfort, pohodu, ako málo ktorý dom s vlastnou terasou. Takže to je všetko odo mňa. Lúčim sa s vami a pozdravujem vás. Martin.